Tak dnes som pomohol jednému kamarádovi, je invalidný dôchodca, berie síce 760 eur invalidný dôchodok, ale žije na ulici v podstate, alebo prebýva u kamarádov, tak som mu dal bundu nezištne. Nechcel som za to absolútne nič. Mal som zvyšnú bundu, ja som si kúpil nové veci, mamina mi pomohla s otcom. Zatiaľ majú mi vrátiť invalidný dôchodok, mám ho pozastavený, tak dúfam, že to vyjde, lebo potom už nebudem mať ani ja z čoho žiť. Takže asi tak. No a ešte som chcel k tomu, čo som pomohol tomu kamarádovi. Chodí taký ošarpaný, jedno s druhým. Spravil som to už viackrát, robím to nezištne. Nechválim sa tým, to, že to točím, je to, že som sám a jednoducho skúšam aj veci, mám nový telefón, jedno s druhým, tak nechválim sa tým, je to normálne, pomáham nezištne, nič za to nechcem. Pre dobrý pocit a pretože to druhému pomôže. Na ročky som si to nenatáčal, to, že som mu pomohol s tou bundou, lebo mal tam slzičky na okraji a nemením zo seba robiť nejakého dobrodinca. Je to prosto nezištná pomoc, asi tak.